Dobrý deň, vítajte pri podcaste Regiónu Gemer. Dnes priestorov Galérie Baníckeho múzea v Rožňave. Galéria prezentuje nielen to minulé, ale aj súčasné umenie. Budeme sa rozprávať o tom, čo vyslovene formovalo Región Gemer, o baníctve. Naším hosťom bude kurátor a historik Baníckeho múzea v Rožňave Matúš Molnár, no a tradične mojím spolumoderátorom Peter Palguc z občianskeho združenia Gotická cesta, zároveň skvelý sprievodca po Gemeri. Matúš, baníctvo a Gemer sú bezprostredne spojené, naozaj tá história ovplyvňovala to, ako región vyzerá aj dnes. A kde to celé začalo? Kde sú tie počiatky baníctva na Gemeri? Počiatky baníctva na Gemeri a s ním spojenej hutníckej činnosti možno badať už v období praveku, dá sa povedať. Samozrejme ten rozmach baníctva a hutníctva následného bol zaznamenaný v období stredoveku. V 13. 14. storočí, kedy bol Gemer, dá sa povedať, akousi výkladnou skriňou v rámci Uhorska a tou jednou z najpriemyselnejších častí vtedajšieho Uhorského kráľovstva. No a toto je punc a akýsi relikt, ktorý zotrval v regióne až do súčasnosti. Ja by som sa na toto napojil, že treba si to predstaviť, že to stredoveké baníctvo už v krajine ako takej nevidieť. Aj tie štôlne sa predsa rozvíjalo to baníctvo po stáročia, ale jedným z tých reliktov, ktoré ostali teda z toho naozaj stredovekého bohatstva, sú teda gotické kostoly u nás v celom regióne. Ale tento podcast nebude teda o tomto dedičstve, ale to je jednoznačne teda jedným z tých výsledkov toho obrovského rozmachu v 13. a 14. storočí, kedy aj sem teda prichádzali nemeckí kolonizátori, aby doniesli technológie práve hlbinnej razby, keďže dovtedy sa ťažilo iba povrchovo. A aké rudy sa u nás ťažili? Čo sa v takom širšom regióne Gemera zvyklo ťažiť v stredoveku a poťažmo aj potom neskôr? Spomínal si hutnícku činnosť, tak ako to bolo spojené? Samozrejme, ten región a jeho nerastné bohatstvo bolo postupne objavované, dá sa povedať. Samozrejme, Gemer bol a je známy teda ťažbou kvalitnej železnej suroviny, sideritu, limonitu a podobných teda zdrojov železnej rudy a železa ako takého surového železa, ktoré sa neskôr prostredníctvom rozbehnutej hutníckej činnosti produkovalo. Samozrejme zaznamenané okrem ťažby železa je aj ťažba medenej rudy. Veľmi vychýrené bola vlastne meď z pomedzia gemersko-spišského rudohoria, ktorá sa vyvážala dokonca do zámoria. Tú slovenskú, spišskú, respektíve gemerskú meď nachádzame naozaj v rámci celej Európy. To je to, o čom som hovoril. Je to vec, ktorá dala tú Gemeru, dá sa povedať, tá kvalita, akosť tej železnej rudy a vyprodukovaného železa dala vlastne ten punc Gemeru ako toho železného srdca Uhorska. A samozrejme súviselo to s hospodárstvom Uhorského kráľovstva ako takého a koniec koncov netreba brať túto tému baníctva a hutníctva na Gemeri, ale aj v iných regiónoch na území dnešného Slovenska alebo globálne, dá sa to povedať, netreba brať ako samostatnú uzavretú kapitolu. Tá ovplyvňovala samozrejme rozvoj kultúry, obchodu a ďalších činností v rámci tej stredovekej, ale aj neskôr novovekej spoločnosti. Mňa zaujalo viacero vecí, ktoré si hovoril, ale vyplýva mi z toho, že to baníctvo ako keby nebolo izolované, že väčšina ľudí sa na ten stredovek díva, že ľudia nikam nechodili, ako keby tie možnosti neboli také ako neskôr. Ale z toho, čo hovoríš, vyplýva, že naozaj prišli nemeckí baníci, volali potom aj na výzdobu kostolov talianskych umelcov, že naozaj to nebolo také izolované, že ten európsky obchod alebo tá výmena v rámci tohto bola úplne že celoeurópska. Práve ten stereotyp, ktorý majú ešte mnohí ľudia akoby zažitý, že teda stredovek je nejaké temné obdobie, vôbec to nie je pravdou. Opak je skôr pravdou. Už v stredoveku tie kontakty
boli naozaj rozšírené a rozvetvené. Tá miestna uhorská a teda gemerská šľachta, šlachtické rody, ktoré tu na území Gemera pôsobili a ktoré sa aj venovali prirodzene baníctvu, hutníctvu alebo mali túto oblasť hospodárskeho života tak na prvých priečkach v rámci svojej lokálnej politiky, tak práve tieto kontakty skrz tú miestnu šlachtu smerom k panovníckemu dvoru a potom aj navonok v rámci európskych iných panovníckych rodov a iných trhov, dá sa povedať, rozvinuli kontakty a zároveň posilnili importy. Importy kultúrne, importy hospodárske. To zapríčinilo, že Gemer ako taký sa stal naozaj významným regiónom v rámci Uhorska. Ja si dovolím povedať, že aj v rámci celej strednej, až celej Európy. Ty si spomenul taký termín Železné srdce Uhorska. Viem, že aj OCR sa pri propagácii regiónu oháňa v podstate týmto termínom, lebo má to taký cvenk naozaj, že ten Gemer pôsobil v rámci celého Uhorského kráľovstva ako taký zdroj surovín, naozaj taká surovinová báza, ale nedá sa o tomto fenoméne hovoriť v podstate v priebehu storočí od 14. storočia. Čiže keď sa bavíme o železnom srdci Uhorska, tak v ktorých obdobiach sa asi nachádzame? Ja som tento termín použil, lebo tiež ho mám akoby tak zžitý s týmto regiónom. Ja dovolím si teraz tvrdiť, ja som sa venoval problematike baníctva a samozrejme v súvislostiach tých regionálnych dejín trochu podrobnejšie práve v období toho stredoveku, kedy práve z regiónu Gemera pochádzajú prvé nejaké zmienky o rôznych inovátorských technikách, technológiách dobývania, spracovávania železnej rudy, napríklad z nedalekého Štítnika. Hovoríme tu o 14. storočí. Práve v tomto období dochádza aj k veľkému rozmachu sídel na Gemeri. Dodnes osídlené, dodnes existujúce obce, dediny boli založené de facto na určitom type práva v tomto období, teda v 14. storočí. Zhodou okolností zo 14. storočia pochádzajú aj tie najznámejšie gotické stavby, kostoly, ktoré nemôžeme pri tejto téme opomenúť. Ich naozaj unikátna fresková výmalba, ktorá tiež súvisela s baníctvom a hutníctvom, respektíve bola do určitej miery pravdepodobne financovaná aj z výťažkov z baníctva a hutníctva fungujúceho tu na Gemeri. Samozrejme, ale zadávateľom bola tá miestna šlachta, ktorá z toho profitovala. Takže ja si dovolím povedať, že práve to 14. storočie bolo zásadným obdobím pre rozvoj baníctva, hutníctva a naozaj taký rozmach. Potom prichádzajú ďalšie storočia, ktoré viac ako baníctvu žičia tomu hutníctvu, akoby sprievodnej činnosti, hospodárskej činnosti. A to je napríklad 17. storočie, kedy v mnohých sídlach, v mnohých mestečkách na Gemeri vznikajú cechy. Cechy venujúce sa práve hutníckej činnosti, spracovávaniu surového železa už do konkrétnych cieľových produktov. A samozrejme tomu žičala aj situácia, keď som neviem, či správne použil práve tento termín a vhodne, pretože toto obdobie 17. storočia bolo obdobím, ktoré bolo významné, význačné, hlavne proti habsburskými povstaniami. A práve tieto povstania žičili aj rozvoju hutníctva, pretože bolo treba zásobovať tieto vojska zbraňami. Čiže pridaný priemysel, znova zbrojárenský, keď to tak nadnesieme.
A pre vysvetlenie možno, a Matúš, utvrď ma, že to asi nebolo úplne tak, že železo sa na Gemeri vyťažilo, vytavilo sa nejaké surové železo, ktoré putovalo ďalej. Ono sa tu aj spracovávalo. Napríklad viem, že Peťo má pekný výklad v kostole v Štítniku a tam práve rozpráva čiastočne aj o tom, ako sa v Štítniku vyrábali tieto zbranie v histórii. Čiže boli asi aj takéto pridané odvetvia na to naviazané. Samozrejme tá cechová činnosť, samotné produkty vyprodukované v tých gemerských lokálnych cechových dielniach sa potom vyvážali už ako oveľa viac cenený artikel, než to surové železo smerom vonku. Čiže ten obchod súvisiaci s hutníctvom na Gemeri mal teda ten rozmach aj v tom 17. storočí a teda z Gemera vychádzali už konkrétne produkty vyrábané zo železa, miestneho železa. A kto si pamätá základoškolský dejepis, tak vieme, že tá cechová výroba sa potom transformovala do nejakej manufaktúrnej výroby a následne cez priemyselnú revolúciu až do nejakej teda veľkovýroby, ktorá už skôr možno kopíruje to, na čo sme zvyknutí dnes v rámci produkcie akýchkoľvek tovarov. A ako sa to vlastne preklenulo na Gemeri, kto bol možno za to zodpovedný, alebo kto to tu mal vlastne celé na starosti, práve tú takú transformáciu ako keby už do toho moderného sveta? Gemer nemohol si dovoliť zostať nejak v úzadí alebo stagnovať práve v období, kedy sa zavádzali aj do toho priemyslu, železo spracujúceho priemyslu, nejaké inovácie. Lokálne na Gemeri teda pôsobila aj významná rodina Andrášiovcov, ktorá sa venovala práve baníctvu, hutníctvu, keďže tu vlastnila viacero baní, viacero hutí na povodí rieky Slanej, dá sa povedať celé povodie Slanej na tej slovenskej časti. Od jeho horného toku bolo posiate huťami, ktoré patrili rodine Andrášiovcov. A práve Andrášiovci prinášali množstvo inovácií. Svojimi cestami, štúdijnými cestami po celej Európe importovali inovácie aj do priemyslu, železo spracujúceho priemyslu tu na Gemeri do svojich podnikov. Jedným z nich bol napríklad Juraj Andrášik, ktorý precestoval Anglicko, dokonca sa z jeho ciest zachoval aj denník, do ktorého si robil takéto poznámky, kde čo videl a akú inováciu priniesol teda aj sem do Uhorska a do svojej zlievarne v nedalekej Drnave, ktorá bola vychýrenou zlievarňou v rámci celého Uhorska. Nenadarmo volali Drnavu aj Malá Pešť. Táto zlievareň vyprodukovala dokonca segmenty, ktoré sa použili pri výstavbe Sečeního reťazového mostu v Budapešti. Takže tieto novinky, ktoré Andrášiovci importovali do svojich podnikov a v rámci výroby, už boli akýmsi prechodom od tej cechovej výroby ešte v tom 18. storočí a v tom 19. storočí sa to naozaj zlomilo a ten priemysel mal ráz takého európskeho vyspelého priemyslu aj tu v Uhorsku. Z tejto doby tu máme ešte nejaké relikty v krajine, ktoré nám tu ostali, či už sa bavíme o vysokých peciach, teda Etelka alebo Karol vo Vlachove a v Nižnej Slanej, ktoré vlastne sú pomenované po príslušníkoch rodu Andrášiovcov. A k tomu sa možno ešte dostaneme, že čo nám tu ostalo a čo by sa s tým dalo možno do budúcnosti robiť. Ale práve na konci toho 19. storočia alebo začiatkom 20. storočia sa situácia už tak trošku lámala. Že aspoň ja to tak vnímam, že hoď Andrášiovci mali, povedzme, že držali si ten tep doby, relatívne celé 19. storočie, ale potom už tá taká masívna industrializácia už ako keby prekračovala ten tieň vlastne toho regiónu. Tak akým spôsobom sa to možno vyvíjalo ďalej? A vieme, že celé 20. storočie bolo turbulentné, teda nie len pre tento región, ale pre celé územie dnešného Slovenska.
ale že ako to možno Andrašiovci vnímali, či nejakým spôsobom sa snažili transformovať, alebo išli ako podnikatelia solo aj ďalej vlastne do tých moderných predvojnových dôb. No, ako si správne poznamenal, k zlomu došlo práve koncom 19. začiatkom 20. storočia aj v samotnej rodine Andrášiovcov, ktorá bola naozaj známa tým, že podnikala v rámci baníctva, hutníctva tu na Gemeri. Avšak doba priniesla svoje špecifika. Začiatok 20. storočia bol významný hlavne z toho dôvodu, že dochádzalo k modernizácii, ďalšej modernizácii, s ktorou súvisela, ale zase aj súviselo financovanie tohto priemyslu ako takého. Ja nehovorím, že Andrášiovci na to nemali dostatok finančných prostriedkov, ale v Gemeri a vlastne v Uhorsku vznikali spoločnosti viacerých takýchto podnikavcov, ktoré združovali viacero baní, viacero hutí a dá sa povedať viacero kapitálu, väčšie množstvo kapitálu, ktorému už samotní podnikatelia nevedeli konkurovať. Tak aj Andrášiovci sa v tomto období pridali k tomuto prúdu, respektíve odpredali niektoré zo svojich hutí práve týmto spoločnostiam, ktoré produkovali železo na Gemeri. Hovoríme napríklad o spoločnosti ako je Štítnická Concordia, ktorá tu pôsobila, alebo Muráň, Rimamuránska šalgotariánska spoločnosť. Takže toto sú spoločnosti, v ktorých Andrášiovci stále mali svoje podiely, ale už neboli akoby samostatní podnikatelia v tomto smere. Čiže znova si viem predstaviť nejakú ako keby modernú akciovú spoločnosť? Fungovalo to nejako takto? Dá sa to povedať, áno. Ja toto obdobie vlastne pred prvou svetovou vojnou, nie sme historický podcast, ale teda potrebovali sme nejako divákov uviesť, tak ja si to obdobie už predstavujem, že vlastne už to obdobie hutníctva a samotnej výroby, ako keby tých finálnych výrobkov, ako si spomínal, čo malo obrovskú pridanú hodnotu v tých storočiach predtým, tak práve, že táto časť toho priemyslu išla do úzadia a ostáva potom naozaj už iba tá banícka činnosť, čo dosť značne aj ekonomicky začalo ako keby poškodzovať región. A tým, že Andrašiovci tu v podstate vládli, alebo mali to tu na starosti dlhé obdobie, dlhé stáročia, tak videli aj oni možno iný potenciál v tom regióne potom, že raz tá ťažba musela niekde ustať. Boli to veľmi rozumné, inteligentní ľudia, ktorí videli určite aj v iných regiónoch Európy, že to baníctvo nie je proste trvalo udržateľné, aj keď o týchto termínoch asi v tých dobách hovoriť je trošku predčasné. Tak existovalo niečo, čomu sa venovali inému, nemusíme len v podnikateľskej činnosti, ale aj v rámci všeobecne ich života, že čo ich bavilo a možno čo chceli regiónu priniesť, alebo čo mu prinášali aj v tých dobách. Nenazval by som to stagnáciou. Začiatkom 20. storočia samozrejme tam vplývali ďalšie faktory. A to sú už určité geopolitické zmeny. Hlavne Prvá svetová vojna, veľký konflikt, ktorý ovplyvnil nielen baníctvo, hutníctvo, ale ovplyvnil aj spoločnosť ako takú. Nielen na Gemeri, ale v Uhorsku. Veď tie dôsledky toho všetci dobre poznáme a sú nám známe. Andrášiovci samozrejme, ako uvedomeli podnikatelia, si uvedomovali aj limity tejto sféry podnikania. Samozrejme, v období prelomu 19. a 20. storočia sa možno nehovorilo o tom, ktoré suroviny sú už vyťažené, alebo na koľko rokov, 10 ročí alebo stáročí tu ešte tie ložiská máme. Myslím si, že takto to vnímané nebolo, veď ešte napríklad v 80. rokoch, v polovici 80. rokov 19. storočia sa chválili práve výdatnosťou týchto svojich baní
a vlastne produkciou jednotlivých húd na všeobecnej výstave v Maďarsku, ktorá bola akousi generálkou pre mileniálnu výstavu v roku 1896, takže toto obdobie bolo naozaj obdobím ešte toho rozkvetu. Až potom po roku 1900-1905 to začalo tak akoby upadať v rámci rodiny Andrášijovcov a rozhodli sa teda odpredať svoje diela a začali rozmýšľať aj nad inými aktivitami. Samozrejme, venovali sa aj politickej činnosti a tejto dráhe. Samozrejme, chceli modernizovať hospodárstvo ako také v Uhorsku, aj skrz tú svoju politickú činnosť. A zároveň, a to ako teraz sme sa teda stretli na pôde Baníckeho múzea, tak musím povedať, že začali vnímať možný potenciál, dnes to nazveme cestovného ruchu, tu na Gemeri. Boli prvými, ktorí založili tu v okolí, na území Gemera, jedný z prvých múzeí na území dnešného Slovenska vôbec. Na hrade Krásna Hôrka už spomínaný Juraj Andráši založil v roku 1857 prvé rodové múzeum. Bola to naozaj prvá lastovička a v ňom sa pochválil takouto výkladňou, skriňou svojho rodu, históriou a bohatosťou svojej rodiny, rôznymi aktivitami, ktorým sa rodina Andrášijovcov venovala, medzi ktoré samozrejme patrilo aj baníctvo a hutníctvo. Na hrade Krásna Hôrka v tých pôvodných historicky hodnotných expozíciách, teda myslím tým v expozíciách, ktoré ešte neboli poznačené ideológiou 20. storočia, tak prezentovali aj svoje mineralogické zbierky, napríklad Štefana III. Andrášiho. Čiže keď by si mi dal taký exkurs, že čo tam ten návštevník, čo asi nebolo pre bežného človeka dostupné, ale čo ten návštevník toho múzea tam mohol vidieť. Predovšetkým tie minerály, horniny, Gemera, alebo čo je zmapované, aké boli vlastne tie vzácne artefakty Andrášijovcov v tom prvom múzeu? Zachovali sa nám našťastie teda aj zoznamy toho, čo múzeum obsahovalo, ale to už hovoríme zase o inom múzeu, nie o rodovom múzeu, pretože na hrade Krásna Hôrka vzniklo múzeí hneď niekoľko. Práve v tej druhej polovici 19. a začiatkom 20. storočia. V roku 1903-1904 vznikalo tzv. Františkino pietné múzeum venované Františke Andrášijovej, z ktorého teda zoznamy máme. To sa nevenovalo baníctvu, hutníctvu, keďže to bolo pietným múzeum manželky grófa Dionýza Andrášiho. Ale áno, v tej prvej pôvodnej historickej časti múzea hradu mali aj mineralogické zbierky. A tu by som rád teda premostil, keďže som už spomenul Dionýza a Františku Andrášijovcov, práve k tej filantropickej a ich vášni, teda ktorou bolo obdarovávanie a fundátorstvo. Dionýz a Františka Andrášijovci práve začiatkom 20. storočia, kedy vznikla aj myšlienka založenia Baníckeho múzea v roku 1902, tak poskytli aj finančný dar a dopomohli vzniku Baníckeho múzea, ktoré de facto existuje dodnes v Rožňave, ktoré malo mapovať práve banícku a hutnícku činnosť na Gemeri. Prvá budova v rámci stredoeurópskeho priestoru, účelová budova pre banícku a hutnícku expozíciu vznikla v roku 1905. Takže múzea, ako vidíte na Gemeri, majú svoju tradíciu a tieto múzea ukazujú práve tú činnosť, ktorá tu bola už od stredoveku, ktorou je baníctvo, hutníctvo. Ja mám takú zapeklitú otázku. Keď si predstavím Banícke múzeum, v podstate ktorého budova dodnes stojí a je využívaná teda ako expozícia, hoď vynovená v novom šate aj z prístavu a podobne. Ty si kurátor. Vieš si
predstaviť, ako tie zbierky možno vyzerali pred tými 120 rokmi, keď sa na nich ľudia ešte pozerali teda úplne ináč ako dnes? Či to mám si to predstaviť iba ako vitrinky, alebo už v tom bol nejaký taký možno zavedený systém, ako prezentovať pekne tie jednotlivé veci ľuďom? Či sú o tom nejaké záznamy, alebo či si to vieš vôbec predstaviť, že ako to vyzeralo? Možno na počudovanie tie múzeá, ktoré vznikali už na začiatku 20. storočia, mali vysokú úroveň. Mali vysokú úroveň v rámci spracovanosti tých zbierok jednotlivých, boli vytvárané, keď už ideme od samotnej budovy. Ja som spomenul, že to bola účelová budova, navrhnutá vlastne riaditeľom lokálnych rožňavských baní Alexandrom Müllerom pre banicko-hutnickú expozíciu. Tomu samozrejme bola prispôsobená samotná architektúra a zase keď načriem do iných múzeí, ktoré som spomínal na hrade Krásna Hôrka, tak tam boli vyslovene tie muzeálne prvky, vitríny vytvárané pre potreby toho konkrétneho múzea a pre tie konkrétne zbierky. Čiže toto bola múzejná prax na začiatku 20. storočia. Čiže naozaj z dnešného pohľadu ja to hodnotím ako človek, ktorý pracuje v oblasti múzejníctva už nejaký ten rok, ako naozaj veľmi kvalitné múzejné spracovanie, expozičné spracovanie týchto tém v rámci múzeí. Myslíš si, že Andrašovci už vtedy uvažovali týmto smerom, že toto je jedna z vecí? Ja viem, že ten turizmus sa rozvíjal akože rôznymi spôsobmi, ale ten začiatok 20. storočia rozmach akože turizmu, neviem, Tatry a podobne, prvé cestovné kancelárie vznikajú v Anglicku a ide naozaj už ako keby o nový ekonomický segment, ktorým sa v podstate začal svet zaoberať. A je toto možno smer, ktorým rozmýšľali Andrašiovci, alebo naozaj chceli to mať iba ako keby tak pekne usporiadané, že čo sa týka ich histórie baníctva a hutníctva? Alebo, ja viem, je to ťažká otázka, ale je to možno tvoj osobný názor, že či boli naozaj tak ako keby dopredu vidiaci a čakali na to, že fajn, za tým budú chodiť ľudia a možno to prinesie iný impuls regiónu, alebo to bolo naozaj iba také, neviem, že prvoplánové, ale v podstate však boli to obrovské prostriedky, ktoré do toho tiež museli investovať. Tak a my dodnes z toho vlastne ťažíme. Takže či si myslíš, že sa vedeli pozrieť, neviem, 50 rokov dopredu a že tak dobre, že to tu máme, lebo sme jedni z prvých a je dobré, že to tu ľudia nájdu. S odstupom času je dosť ťažké dostať sa do hlavy tých ľudí a po 120 rokoch hodnotiť. Je problematické študovať ich mentalitu a dejiny mentalít vo všeobecnosti. Ale ja si myslím, že naozaj mali nejakú koncepciu v hlave a nemysleli rok, ale niekoľko desaťročí dopredu. My im môžeme byť vďační. A môžeme byť vďační nielen Andrášiovcom, ale aj ďalším ľuďom, ktorí podnikali kroky, ktoré viedli koniec koncov k vzniku týchto múzeí. Môžeme byť vďační, že sa tieto múzea zachovali až do posiaľ a my dnes, ako si spomenul, z nich môžeme ťažiť. Máme naozaj pevný základ spred 120 rokov, pevné základy, na ktorých je možné budovať kvalitnú múzejnú prácu a verejnosti ponúknuť prezentáciu aj témy baníctva a hutníctva. Samozrejme musíme sa prispôsobiť súčasnej dobe a konvenciám tejto doby, rovnako zvoliť tie správne postupy a taktiež metódy marketingu, aby sme neboli iba takto zahladení dozadu, ale musíme rozmýšľať i my dnes dopredu a musíme si premyslieť kroky na ďalšie 10 ročí alebo niekoľko 10 ročí, kam s touto témou ďalej. Naozaj na území Gemera sa sklbila história baníctva, hutníctva, ďalších kultúrnych pamiatok, už spomínaných gotických kostolov s prírodami, vlastne s krásami prírody. Čiže celý tento región má obrovský potenciál pre ďalší rozvoj. Je len na nás, ako ho budeme využívať.
Jaro má veľmi rád túto vetu, že Gemer má potenciál. Takže aký Zhodneme potenciál? sa na tom, že Gemer má naozaj krásne aj prírodné danosti na rozvoj cestovného ruchu, aj to kultúrne dedičstvo, ale zároveň je to veľmi náročný región. Ja ešte predsa len sa vrátim trošku späť, lebo mňa zaujala tá otázka mentalít, lebo my keď pracujeme v cestovnom ruchu s tou baníckou témou, tak vnímame na Gemeri ako keby dva veľmi silné rody, ktoré priťahujú aj zahraničných návštevníkov tými ich menami. Jednak sú to Andrášiovci, ale sú to aj Koburgovci. Sú nejaké záznamy o ich vzájomnej nejakej interakcii, navštevovali sa, alebo sa nemali radi, alebo ako to medzi takýmito veľkými rodmi fungovalo? Samozrejme, v týchto kruhoch, šľachtických, aristokratických kruhoch, tie kontakty existovali a dokonca máme viacero zmienok o tom, že Koburgovci s Andrášiovcami boli naozaj v priateľskom vzťahu, navštevovali sa. Takže tieto rody, ktoré tu mali svoje pole pôsobnosti a ešte dokonca v tej podobnej oblasti, podobnej hospodárskej sfére, tak naozaj tie kontakty medzi sebou mali. Andrášiovci udržiavali kontakty aj s ďalšími šlachtickými rodmi naprieč celou Európou. Koburgovcov a Andrášiovcov tiež netreba brať len ako postavy, ktoré utvárali tie regionálne dejiny. Treba ich brať naozaj v tom celouhorskom, celoeurópskom kontexte. Takže rody prirodzene spolu komunikovali, kooperovali. Pre mňa je práve toto ten krásny pohľad, že naozaj z tých možno učebníci neuvedomujeme, že aká tá spoločnosť bola rozvetvená, aké tie siete mali rozhodené po Európe, že radi cestovali, že sa spolu stretávali, žili spoločenským životom, že nie je to len o tých veľkých činoch, dátumoch, bitkách a postavených hutiach. A môžeme sa teda vrátiť k tomu cestovnému ruchu, že čo nám v regióne ostalo, čo návštevník môže vidieť, a možno to otočíme trošku inak, že ktoré nie sú ani tak tie najvýznamnejšie, ale Matúš, tvoje obľúbené tie pozostatky baníckej histórie Gemera. Tak určite sú to asi tie z tých významnejších, ktoré sú ale aj mne srdcu blízke, a to sú technické pamiatky a rôzne technikálie, ktoré sa zakonzervovali časom. Napríklad huta Etelka, hlavne tá teda. A ja ako lokál patriot a rodený Štítničan, tak mám aj v okolí Štítnika svojej lokality, keď možno nie sú známe. Ale ja som sa určitý čas venoval aj štúdiu starých máp a máp vojenského mapovania z 18. začiatku 19. storočia, a hľadal som práve tie miesta, ktoré dnes už neexistujú, respektíve stavby, ktoré dnes už neexistujú, ale na týchto mapách ich ešte nachádzame ako naozaj významné body v rámci terénu, miestneho koloritu. No a dokonca sa mi podarilo niektoré miesta aj identifikovať, teda, že tu sa nachádzal hámor. Čiže úplne voľnočasová aktivita, prechádzka v prírode s vytlačenou alebo digitálnou takouto starou mapou z 18. storočia, a vyslovene som sa motal niekde na okolí a hľadal nejaké známky v teréne. Či je tu nejak vidieť ešte ten pozostatok starého hámra. No a naozaj podarilo sa to. Takže nám dáš nejaké tipy, že ktoré miesta to sú? Mňa napríklad napadá Klinčiareň v Bredke, ktorá je v tom prielome Muránky. Tiež je to taký veľmi zabudnutý objekt, ale asi ich bude viac. No určite. Ja keď hovorím už o tom Štítniku, tak pod Plešiveckou planinou medzi Štítnikom a Kunovou Teplicou je jeden taký lokálny názov, teda v rámci Plešiveckej planiny volá sa taký výčnelok Železné vráta. No a teraz sme v Krasovej oblasti, kde je veľa vápenca. Práve to je tá strana, kde sa delí to Rudohorie a Kras. A prečo tento krasový útvar má názov Železné vráta?
tak začal som nad tým rozmýšľať a práve na tejto starej mape z 18. storočia som si všimol, že pod týmto krasovým útvarom sa nachádzal kedysi hámor. Zrejme aj ten dal názov časti Plešoveckej planiny, a teda Železné vráta, takže pod týmto krasovým útvarom sa nachádzal hámor a je dodnes vidieť v rámci terénu v lúky, že sa tam dokonca aj s náhodným odklonením miestneho toku riečky Štítnik tento hámor nachádzal. Takže to sú miesta, ktoré ľudia nepoznajú, nevedia o nich, ktoré zanikli. Našťastie, ale tu máme miesta, ktoré dodnes dokumentujú a pripomínajú tú zašlú slávu toho baníctva. To už spomínaná huta Etelka alebo ďalšie miesta. Teraz možno budeme rozprávať a isto aj vydáte svoje tipy, ktoré z týchto technických pamiatok na okolí navštíviť, ale mne utkveli v pamäti práve tieto. Ja ti otázku vrátim, Jaro. Pohybuješ sa v regióne takmer celý život, tak určite tiež máš zaujímavé miesta pochodené. Tak čo je tvoj taký obľúbený banicko-industriálny areál alebo konkrétne miesto? Tým, že ja som skôr z tej západnej časti Gemera, tak pre mňa je to naozaj lokalita pod kopcom Železník. Tie banícke osady majú veľmi pekný, rázovitý nádych tej baníckej minulosti. Či sú to už naozaj tie príbytky baníkov, ale aj nejaké industriálne pamiatky, ktoré tam ostali. Nie je ich veľa, ale naozaj oproti iným lokalitám v regióne to dýcha tým baníctvom a možno ešte cítiť nejako ten magnetizmus železa spod Železníka. Je to naozaj veľmi unikátna lokalita. Veľmi sa mi páči, že je tam banícka expozícia v Rákoši, kde ľudia dostanú veľmi pekný výklad, dokážu sa naozaj priblížiť k tomu životu baníkov pod kopcom. Dokonca na Železníku alebo v Železníku samotnom boli nájdené minerály, ktoré sú unikátne pre Gemer a nikde inde na svete neboli. To je evansita, tuším, Vážhedit, hej. Vravím, ja tu dneska sa tak v tom podcaste veziem, lebo nie som úplne expert. Ale je to naozaj aj z pohľadu návštevníka veľmi pekná lokalita a návštevníci sa vždy pýtajú, že kde sa dokážu pozrieť pod zem, lebo naozaj to je taký najväčší zážitok, že jaskyne sú jedna vec na Gemeri, ale ísť do reálnej bane nie je úplne samozrejmosť a sme radi, že už aj na Gemeri vieme konkurovať baniam otvoreným pre návštevníka, či už v Banskej Štiavnici alebo v Hodruši. A jednak sa dá vstúpiť do bane na Mútniku. To je taká menšia baňa pod slovenskými magnezitovými závodmi Jelšava. Je tam veľmi pekná expozícia občianskeho združenia Horná Rimava. Naozaj ten výklad možno aj o tej nerudnej minulosti, lebo magnezit nie je železo, nie je ruda, tak možno taký iný pohľad na baníctvo tam ľudia dostanú a vedia sa ísť pozrieť do bane. No a potom v samotnej pri Jelšave na teplej vode slovenské magnezitové závody robia veľmi pekné vstupy do bane, chystajú tam aj novú expozíciu, takže možno aj Banícke múzeum, ktoré stále ale vnímame ako také srdce toho podchytenia baníckej histórie v Rožňave, dostane malú konkurenciu, ale možno to bude len dobre, lebo viem, že máte vy veľa aktivít a možno ich bude do budúcna viac. No, pevne verím a dúfam samozrejme aj ja. Banícke múzeum je naozaj takou stálicou v rámci regiónu, ktoré mapuje tú banícku a hutnickú činnosť. Samotná tá expozícia, respektíve prvotné múzeum vzniklo v roku 1902-1905, aj keď s dosť veľkým časovým odstupom tá expozícia banícko-hutnická bola otvorená až v roku 1912, ale múzeum už od toho svojho počiatku, od počiatočnej myšlienky založenia tohto múzea, tak združovalo a zhromažďovalo jednak zbierku minerálov, hornín, aj teda rúd, ktoré sa na okolí ťažili. Dnes Banícke múzeum v Rožňave ponúka aj
túto expozíciu okrem iných expozícií, teda mapujúcu baníctvo, hutníctvo na Gemerii, dobývacie techniky, ale aj život baníkov ako taký. Naozaj návštevník v tejto expozícii môže vidieť celý prierez dobývania rúd od toho praveku až po 20. storočie, kedy naozaj sa vytratil ako keby ten dých toho baníctva z Gemera a ostalo nám to len akousi pripomienkou. Pre mňa osobne je ale naozaj veľmi potešujúcou správou i to, že ten život niekdajších ešte žijúcich baníkov tu stále existuje a to povedomie stále existuje. Baníci sa združujú do svojich združení a teda stále udržiavajú akoby to povedomie, že tento región mal tento ráz. Tak existuje aj banícke dni, nielen v Rožňave, ale aj v rôznych obciach v okolí, takže aj tá ešte zašla sláva, ešte stále ju vidieť aj teda medzi ľuďmi, čo je super, lebo bez ľudí v podstate akékoľvek dedičstvo by nám bolo na nič. A Banícke múzeum nemá len teda expozíciu, aj exteriérovú expozíciu, prípadne aj nejakú repliku bane a expozíciu venovanú teda prírode slovenského krasu. Ale vy máte v podstate viacero budov. Ja v informačnom centre, keď sa ma chodia ľudia pýtať, že ideme do Baníckeho múzea, tak je to také trošku komplikované vysvetliť, že kde a kedy môžu ľudia ako keby ísť, lebo naozaj tých budov je dosť a skoro všetky sú teda pekné historické budovy. A mojou najobľúbenejšou je Andrašieho obrazáreň v Krasnohorskom podhradí, ktorá je síce momentálne verejnosti neprístupná a bežne sa tam robia prehliadky iba cez leto, ale zaujímavé na tej budove je, že jeden je nádherná, ale je veľmi špecifická. Na aký účel bola postavená? Tak samotný názov obrazáreň. Tak a môže to byť súčasný názov? Áno, ako keby, ale nie je to pôvodný názov a napoveda, že táto budova bola v Krasnohorskom podhradí postavená Dionýzom a Andrášim. Opäť sa vraciame k rodine Andrášievcov. Tiež ako účelová budova na začiatku 20. storočia bola to vôbec prvá budova, ktorá bola postavená s účelom obrazárne, a teda galérie na území Gemera, na území vôbec Rakúsko-Uhorska. Takto z tej súkromnej iniciatívy. Áno, obrazáreň v Krasnohorskom podhradí Dionýza Andrášiho je tiež jedným z pracovísk alebo jedným z expozičných priestorov Baníckeho múzea, teda jedným z priestorov, ktoré Banícke múzeum spravuje aj dnes a práve sa chystá teda jeho obnova tejto obrazárne. Taktiež máte aj galériu vlastne na námestí v Rožňave, čiže to spektrum... Viacero expozícií, ktoré mapujú či už tú živú, neživú prírodu, spomínané baníctvo, hutníctvo a jeho expozície, ale taktiež živú prírodu slovenského krasu, obrazáreň, galerijné zbierky na námestí Baníkov v Rožňave, kde je priestor aj pre sezónne výstavy i súčasných umelcov, výtvarníkov. Takže to portfólio činnosti Baníckeho múzea je naozaj široké. A ja ešte spomeniem, že nie je to len o zbierkach, čiže návštevníci nemusia len pozerať zbierky, ale majú aj zaujímavé zážitky. A mňa pri návšteve zaujal ten banícky výťah. Takže prosím ťa, povedz ešte, že aké možno, nechcem povedať, že adrenalínové, ale neobvyklé zážitky čakajú ľudí v Baníckom múzeu. V zážitkovom centre Sentinel, kde je aj exteriérová časť expozície, tak je možné sfárať fakticky. Nachádza sa tam aj model štôlne, takže tieto aktivity sú teda nielen pre deti, ale určite oslovia aj dospelých. A toto sa mi páči v tých múzeách, teda, že ľudia sa prechádzajú expozíciou a spomínajú vyslovene na niektoré z tých zbierkových predmetov, aj technikálií ich teda vedia osloviť, aj v súčasnosti mnohí si ešte pamätajú na tieto veci. A keďže Banícke múzeum, jeho názov
je akoby taký historizujúci a spomína teda na tie časy a na ten zámer založiť banícko-hutnickú expozíciu. Je trochu v dnešnej dobe zavádzajúci, pretože ako sme spomenuli, tých expozícií je hneď viacero a vlastne Banícke múzeum sa venuje už aj iným činnostiam, respektíve iným expozíciám, ktoré oslovujú naozaj široké spektrum ľudí, širokú verejnosť. Čiže nie je to len baníctvo, hutníctvo, ale ako som už spomenul, témy živej prírody, slovenského krasu, galéria. Etnografia. Takže možno dnešné Banícke múzeum možno chápať ako vlastivedné múzeum regionálneho charakteru. No a keďže sme dneska v galérii Baníckeho múzea, ja som si všimol, že je to aj pomerne veľa moderného umenia. Čiže nie je to len o histórii, ale aj o tej súčasnosti. Že... Samozrejme, múzeum v súčasnej dobe musí ísť z dobou a samozrejme priestor ukazovať tých lokálnych umelcov, ale aj inštalovať výstavy umelcov, ktorí prichádzajú z iných regiónov, majú nejakú väzbu na región Gemera, tak to je cieľom múzea ako takého. Matúš, my ti veľmi pekne ďakujeme. Načali sme naozaj veľké množstvo tém, takže verím, že to nie je náš posledný spoločný podcast. A ako vždy, tipy na výlety, aj o ktorých si ty hovoril, si nájdu ľudia v popise podcastu. Myslím, že v tejto časti budú naozaj veľmi zaujímavé a veľmi neobvyklé, keďže sme načali aj tie zabudnuté miesta. A Peťo, čo by si ešte dodal na záver? Príďte na Gemer.